Vítajte pri poslednej časti našej série Najlepšia jedenázka futbalovej histórie. Postupne sme si prešli všetkými pozíciami a ukázali sme si najlepších hráčov na všetkých postoch. Ak si všetky časti tejto minisérie nevidel, tak zostavíme videí pod názvom Najlepšia zostava histórie nájde všetky diely. V dnešnom videu to už len uzavrieme a ukážeme si, ako teda tá najlepšia zostava vyzerá. Takže rekapitulujeme a ukážeme si aj vašu najlepšiu 11, o ktorej ste rozhodovali na našej komunitnej stránke. Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal tradične TV. Brankár Leu Jašin Najlepší z najlepších Legenda Dynama Moskva, v ktorom strávil celú kariéru a možno aj preto nie je tak docenený ako iní hviezdni futbalisti. A nie len preto, že Ruská liga nikdy nepôsobí kvalitatívne tak dobre, ale aj kvôli režimu, ktorý v čase Leva Jašina v sovietskom zveze vládol. V tomto tradičnom klube získal 5 domácich titulov. Kvôli jeho výborným reflexom a obľúbe čiernej farbe dostal prezývku Čierny pavúk. Aj napriek spomínanej situácii v Európe, Jale Jašin stále jediným brankárom, ktorý kedy vyhral zlatú loptu. Niečo, čo je v dnešnej dobe až nemožné. Najlepší brankár všetkých čias sa na medzinárodnej úrovni vyznamenal tiež. V roku 1960 sa stal majstrom Európy a taktiež bol členom víťazného týmu, ktorý na olimpiáde v roku 1956 získal zlatú medailu. Za zmienku stojí fakt, že vďaka svojim schopnostiam bol tento futbalový brankár na krátku dobu aj hokejovým brankárom. To je možné asi len v Rusku. FIFA ocenila tohto už zosnulého brankára titulom Najlepší brankár 20. storočia. Taktiež bol členom najlepšieho týmu 20. storočia. Pravý obranca. Kafu. Najlepším pravým bekom v histórii futbalu je brazilský pravý bek Kafu. Tento neúnavný, vždy ničiaci pravú stranu ihriska, veľmi rýchly a technicky skvele vybavený pravý bek spojil svoju kariéru predovšetkým s brazilským São Paulom a Palmeirasom, Európánom mimo majstrovstie sveta ukázal svoje schopnosti až v AS Rím a neskôr v AC Miláno. Práve pôsobenie z týchto celkov robí z tohto pravého beka k tým, kým je. Oboch kluboch sa nezmazekelne zapísal do futbalovej histórie. Pravú stranu v talianskej série A brazdil 11 rokov až do záveru kariéry, kedy mal takmer 38 rokov neskutočné. Z Rímanmi získal tento ofenzívny pravý back jeden titul v série A, z Rossoneri sa tešil taktiež len z jedného titulu, no pridal aj trum v Lige majstrov, na majstrovstvách sveta klubov, no a dvakrát vyhral aj európsky superpohár. Možno väčšie úspechy zaznamenal Cafu na medzinárodnej scéne s Brazíliou, za ktorú nastúpil mimochodom k suverejne najväčšiemu počtu zápasov konkrétne ide o 142 stretnutí. Z rodnou krajinou získal dva tituly majstra sveta v rokoch 1994 a 2002. S Kanárikmi ovládol aj Južnú Ameriku v rokoch 1997 a 1999, kedy táto krajina vyhrala Kopa Ameriku. Nezabúdam ani na pohár konfederácie z roku 1997. Podľa World Soccer je členom najlepšieho týmu 20. storočia. Stoper. Bobby Moore Sir Bobby Moore, celým menom Robert Frederick Chelsea Moore, je druhým najlepším stredným obrancom v histórii futbalu. Svoju kariéru spojil predovšetkým s West Hamom, pôsobenia vo Fulhame, Seatley alebo Herningu Fremad už nie sú tak významné. Za kladivárov hrával Moore 16 rokov, počas ktorých nastúpil do 647 zápasov. Aj napriek tomu, že Moore nikdy nezaznamenal nejaké veľké množstvo trofejí, jeho hra a výnimočné schopnosti na ihrisku ho robia skutočnou legendou. Veď na klubovej úrovni získal tento hráč, ktorého Pele označil za najlepšieho obrancu, ktorému kedy čelil, len jeden FA Cup jeden Charity Shield a jeden pohár výťazov pohárov. Na medzinárodnej úrovni to bolo niečo krajšie. Stále platí, že Bobby Moore bol a je prvým kapitánom Anglicka, ktorý zdvihol nad hlavu pohár majstra sveta. Ten sa angličanom podarilo vyhrať v roku 1966, keď vo finále porazili západné Nemecko 4-2. Mimochodom tento trumf prišiel v čase, kedy Mohr prekonal prvýkrát rakovinu. Tú mu diagnostikovali v roku 1964. Čo sa individuálnych trofejí týka, tam tento stoper získal. V roku 1970 bol druhým v ankete Zlatá Lopta za Gerdo Millerom a tiež je členom najlepšieho týmu storočia. Stoper. Franz Beckenbauer. Jednoznačne najlepší stredný obranca všetkých čias. Bez debát. Nikto nikdy nebol lepší. A to je proste fakt. Der Kaiser, teda císar ako znelá prezývka Beckenbauera, predstavuje nenapodobniteľný vzor toho, ako by mal stoper, vodca, líder vyzerať. Beckenbauer bol schopný zahrať na viacerých pozíciách v zálohe, no najlepšie výkony predvádzal na pozícii Libera, ide o staršiu pozíciu, ktorú vždy najradšie prirovnávam k dedinskému zadnému stoperovi, no v našom poňatí to bol proste stoper. Ten, ktorý navždy zmenil futbal. Práve jeho začiatky hrania v zálohe z neho zrobili najlepšie libero, alebo teda všeobecne stredného obrancu všetkých čias. Pretože on nebol len poíska za dvojicou stopérov, on bol tvorca hry, technik, ktorý zakladal útoky, rozdával pasy. Tak krásna pozícia, ktorá je v tejto dobe asi už zlúčená do jednej klasického stopéra. Beckenbauer začal v Bayerne Mnichov, v ktorom prežil najlepšie roky svojej kariéry, vek ani nie divu, keďže za Bavorov odohral v Bundesliga 394 zápasov, v ktorých strelil 44 gólov. Počas tohto pôsobenia získal všetko, čo mohol. 4 tituly v Bundesliga, 4 tituly v nemeckom pohári, tri tituly v rade v Európskom pohári, interkontinentálny pohár a aj super pohár. Po angažmá v Bayernie si Beckenbauer vyskúšal pôsobenie v New York Cosmos, ale aj Hamburgu. Poďme ešte na medzinárodnú úroveň. Za reprezentáciu západného Nemecka nastúpil do vyše 100 zápasov a je jasné, že bol úspešný aj v tomto drese. Titul majstra Európy z roku 1972 a titul majstra sveta o dva roky neskôr po vyťastve nad Holandskom v pomere 2-1. Samozrejme v tomto zápase Beckenbauer nesmel ako kapitán mužstva chýbať. Aby som nezabudol ani na individuálne troféje, tých je kopa. Spomeniam len tie najzaujímavejšie. Dvojnásobný víťaz Zlatej Lopty za rok 1972 a 1976, taktiež dvakrát druhé miesto v tejto ankete za roky 1974 a 1975 a aj tretia priečka za rok 1966. Ľavý obranca Paulo Maldini Najlepší ľavý obranca všetkých čias Paulo Maldini Legenda Veľa z vás ho chcelo zarádiť medzi stopérov, no Maldini bol podstatnú časť svojej kariéry ľavým obrancom a až ku koncu kariéry sa prispôsobil svojmu veku a stal sa stopérom. No je to ľavý bek. Podobným vývojom si prešlo mnoho futbalistov, čiže zarádiť hráča na konkrétny pozície niekedy fakt náročné. Podobne ako u Beckenbauera, ani tu som o prvom mieste nemal najmenší pochyb. Nedá tohto talianského hrdinu na prvé miesto by bol trestný čin. Maldini debutoval za Rossoneri už v 16 rokoch a od tohto momentu odohral za AC 902 zápasov. Počas týchto rokov strelil 29 gólov, ale to nie je ani tak podstatné. Maldini je symbolom lojálnosti, túžby vyťaziť, absolútneho profesionalizmu a vyrovnanosti výkonov. Tak on prakticky počas 25 rokov hrania absolútne nestratil na kvalite. A aj keď prišiel o svoju rýchlosť, Stal sa z neho stoper s fantastickým čítaním hry a pred Maldini povyhrával v drese Rossneri všetky možné trofeje. 7 titulov v série A, 5 titulov v Lige majstrov, 5 výťastiev v Európskom superpohári, majstrovca sveta klubov, talianský superpohár, talianský pohár a aj interkontinentálny pohár. Je veľkou škodou, že Maldini nebol tak úspešný na medzinárodnej scéne. Za Taliansk odohral 126 zápasov, no od úspechu ho vzdidelil posledný krok. Na majstrovstvách sveta 1994 skončil druhý, na majstrovstvách sveta 93, na majstrovstách Európy 2000 skončil druhý a na majstrovstách Európy 1988 skončil v semifinále. Ešte aj v kategórii U21 skončil na majstrovstách Európy v roku 1986 na druhom mieste. Defenzívny záložník Frank Rijkaard Najlepší defenzívny záložník všetkých čias to je Frank Rijkaard. Podobný hráč ako Sergio Busquets, no ešte agresívnejší, dynamickejší, schopný po zničení útoku zakladať útoky. Je až smutné, že sa o tomto vynimočnom futbalistovi nehovorí v takých superlatívoch, ako o iných síce ofenzívnejších záložníkoch, ale Rijkaard by mal byť určite na rovnaký úrovni ako Zidane či Xavi. Smrteľne vážne. Maestro zo stedu polia je najznámejší zo svojho pôsobenia v Ajaxe a AC Milano. Za tieto kluby odohral spolu 468 zápasov, získal s nimi obrovské množstvo titulov, domáce tituly, ligové poháry, ligu majstrov, no zkrátka všetko, čo sa len vyhrať dalo. Hráč takých kvalit musel byť samozrejme aj členom národného týmu, za ktorý nastúpil do 73 zápasov. Najväčší úspech za oranie prišiel v roku 1988, kedy sa stal majstrom Európy. Z individuálnych trofejí môžem spomenúť 2 tretie miesta v ankete Zlatá lopta, ocenenie pre najlepšieho hráča série A a taktiež členstvo zo FIFA 100. World Soccer ho zaradil do skupiny 100 najlepších futbalistov všetkých čas. Stredný záložník Lothar Mateus Za mňa to bolo opäť jednoznačné. Lothar Mateus je jednoznačne najlepší klasický stredný záložník všetkých čias. Veľa z vás ho chcelo zaradiť na defenzívneho záložníka, no Mateus hrával prevažnú časť svojej kariéry ako dynamický box-to-box -box záložník. Vytrvalosť, vyhrávanie osobných súbojov, pohyb, prehľad a samozrejme skvelá kopacia technika robia z neho absolútnu svetovú špičku. Mateus bol schopný zahrať aj na defenzívnejšom poste, ale aj ofenzívnejšom. Na sklonku kariéry hrával ako libero a túto pozíciu taktiež dokonale ovládal. Jeho kariéra je spojená s Borussiou Mönchengladbach, Bayernom Níchov, za ktorý hrával na dvakrát a Intero Milano, ktoré práve rozdeľuje pôsobenie Mateusa u Bavorov na dve časti. S Bayernom vyhral Mateus všetko, čo sa dalo s výnimkou jednej trofeje, európskeho pohára, respektíve Ligy majstrov. A aj preto je Mateus jedným z najlepších hráčov, ktorý túto trofej nikdy nezískal. Dva comebacky z finále, zvlášť ten proti United, ho strašia si dodnes. Absencia už tej trofeje neoberá na kvalitách tohto hráča. Na medzinárodnej úrovni odohral Mateus 150 zápasov, čo je absolútnym rekordom. No a Majstrovstiev sveta sa zúčastnil taktiež rekordných 5krát, čo je 20 rokov hrania futbalu na najvyššej úrovni. S národným tímom získal titul Európskeho šampióna v roku 1980 a titul majstra sveta z roku 1990. Nad všetkými individuálnymi trofejami sa píši jedna. Zlatá lopta z roku 1990. Ofenzívny záložník. Johan Kraj. Najlepší z najlepší. Nikto nikdy neexceloval na pozícii ofenzívneho záložníka alebo stiahnutého útočníka tak ako Johan Cruyff. Za mňa určite futbalista, ktorý sa nachádza v top 5 -ke najlepších futbalistov všetkých čias. Cruyff to je synonymum slova totálny futbal. Z systému, ktorý svetu predstavil Rhinus Michaels. V tomto štýle hrával kraj v útočníka, ktorý sa však stiahoval hlbšie do stredu poľa, šiel aj na krídlo, čo len znásobovalo organizovaný chaos na ihrisku. Svojím zrýchlením, neuveriteľnými technickými schopnosťami nedáva svojim protivníkom žiadnu šancu. Jeho krajfová otočka je vo svete používaná dodnes. K tomu všetkému obrovský prehľad, vízia, no kompletný ofenzívny futbalista. Aj preto som ho dal do tohto zoznamu a nie do zoznamu klasických útočníkov. Počas svojej kariéry hrával za Ajax a Barcelonu. Vyskúšal si aj Zámorie, Levante, ale aj Feyenoord. Najznámejší je však zo svojho pôsobenia práve v Ajaxe a Barcelone. Za Ajax odohral 367 zápasov, v ktorých strelil 271 gólov, čo ho v historických tabuľkách klubu radí na druhé miesto. S klubom získal 8 ligových titulov a taktiež 3 tituly v európskom pohári. Pôsobenie v Barcelone prinieslo tejto holandskej legende jeden titul v La Ligue, z jedného titulu sa Krajv tešil na konci kariéry, už ako hráč Feynordu. Za národný tým odohral 48 zápasov, v ktorých strelil 33 gólov. Na tú najslávnejšiu trofy ale nikdy nedosiahol. V roku 1974 podľalo Holandsko vo finále majstrovstvia sveta západnému Nemecku. Zoznam individuálnych trofejí je neskutočne dlhý, spomeniem len to najzaujímavejšie, pretože o Krajfovi sa točia filmy a nerozpráva dve minútky. Trojnásobný víťaz Zlaté Lopty, člen najlepšieho týmu v histórii, člen FIFA 100, podľa IFFHS, najlepší európsky futbalista 20. storočia, druhý najlepší futbalista 20. storočia, no a tretí najlepší futbalista 20. storočia podľa France Football a World Soccer. Práve krídlo. Lionel Messi. Na práve krídlo pôjde jeden z dvojice najlepších futbalistov všetkých čias. Nenapodobiteľný Lionel Messi. Ako ho len zhodnotiť? To ani nejde. Nikto nikdy nehral futbal na tejto planenke tak dobre ako on a Cristiano Ronaldo. Lionel Messi odohral za Barcelonu 687 zápasov, v ktorých strelil neuveriteľných 603 gólov a k tomu všetkému zaznamenal aj 242 asistencií, čo je niečo neuveriteľné. Niečo, čo nemá v modernom futbale obdoby. V drese Blaugranas vyhral 10 titulov v La Ligue, k tomu všetkému 4 tituly v Lige majstrov a ďalší veľký počet rôznych menších trofejí robia z Messiho jedného z najviac dekorovaných futbalistov v histórii a s kariérou ešte tento fenomén rozhodne nekončí. Smolou je, že sa Messi mu nedali na medzinárodnej úrovni. V drese Argentíny odhral 91 zápasov, strelil 36 gólov, vždy to bolo prakticky iba na ňom, ale niekedy môžete mať v týme najlepšieho hráča planéty, ak nemáte tým, nebudete úspešní. To je proste fakt. Spomedzi individuálnych trofejí vyčníva načetkými všetkými samozrejme 5 zlatých lôbt. Spomenúť môžem aj 6 európskych zlatých kopačiek, ale tých individuálnych ocenení je logicky také kvantum, že to menovať nemá zmysel. Niekedy sa na to pozrieme bližšie, to však venujeme Messi mu jedno celé samostatné video. Ľavé krídlo. Cristiano Ronaldo. Pozíciu ľavého krídelníka prevezme druhý mimozemšťan Cristiano Ronaldo. Áno, na tomto poste už aktuálne nehráva, prispôsobil svoj herný štýl svojmu veku, no v pamäti nám vždy ostane ako fantastický krídelník. Legendárny CR7 bol úspešný však, kde hrával a nemôžeme povedať, že by sa na ňom vek nejako podpísal. Exceloval v Manchester United, v reále dosiahol úspechy nepredstaviteľných rozmerov, stal sa najlepším hráčom v histórii najúspešnejšieho európskeho klubu a jeho štatistiky spôsobenia na Santiago Bernabeu berú dých. 438 zápasov, ktorých zaznamenal 450 gólov a 131 asistencií, to je niečo fakt impozantné. Cristiano vyhral 3 tituly v Premier League, 2 tituly v La Ligue, neuveriteľných 5 titulov v Ligue Majstrov, z toho 4 v dresta Reálu Madrid. Trofeje začal zbierať aj v Juventuse, s ktorým už vyhral Ligu a Superpohár. Na rozdiel od jeho konkurenta Lionela Messiho získal v drese Portugalska titul majstra Európy a po novom aj Ligu národov. Za národný tým nastúpil do 111 zápasov, v ktorých strelil 71 gólov. Podobne ako Messi aj on je vyťazom 5 zlatých lôb. Obom týmto hráčom patrí obrovský rešpekt. Nerieš blbosti a užívaj si hru týchto dvoch najlepších futbalistov všetkých čas. Útočník Pelé Pele spojil svoju kariéru so Santosom, ktorý bol v tom čase možno aj najlepším týmom na svete. Počas svojej kariéry strelil v oficiálnych zápasoch 767 gólov, čo ho v historickej tabuľke radí na tretie miesto. Vlastne si môžeme ukázať aj celú tabuľku. Prvá peťka vyzerá nasledovne. Ak by sme sa bavili o neoficiálnych zápasoch, dáta môžu byť trošku nepresné, ale Pele by tým pádom strelil 1284 gólov v 1375 zápasoch. Celkom dosť. Čo poviete? Pele je proste najlepší útočník v histórii futbalu, ktorý dával góly ako na bežiacom páse. So Santosom získal 6 národných titulov, 10 titulov v štátnej súťaži São Paula a taktiež 2 víťazstva v Copa Libertadores. Na medzinárodnej úrovni odhral Pele 92 zápasov, v ktorých strelil 77 gólov. S Kanarikmi získal 3 tituly majstra sveta z roku 1958, 62 a 70. Individuálnych trofeí tu je nespočetné množstvo, no môžem spomenúť fakt, že Pelemu bolo spätne udelených 7 zlatých lopt. Ako som už niekedy vravel, zlatá lopta sa dávala iba Európánom, no neskôr bol vytvorený alternatívny rebríček zohľadňujúci a hráčov mimo Európy. No a Pelemu by sa ušlo 7 zlatých lopt. Takmer všetky popredné magazíny, organizácie, vrátanie FIFA ho označili za najlepšieho hráča 20. storočia. Absolutná futbolová legenda. Manažér Sir Alex Ferguson kto iný by mohol byť na prvom mieste ako muž, ktorý opäť priviedol Manchester United k ligovému titulu, na ktorý čakali ešte od éry Syra Meta Basbyho, konkrétne 26 rokov. Sir Alex Ferguson trénoval okrem United aj San Miren, Aberdeen a aj škótsku reprezentáciu. A úspešný bol aj tam. V San Miren vyhral škótsky titul, v Aberdeen je dokonca 3 a k tomu pridal aj pohár víťazov pohárov a európsky superpohár. No je jasné, že sa budem baviť hlavne o United, v ktorom strávil neuveriteľných takmer 27 rokov. Počas tohto obdobia získal 13 ligových titulov, 2 tituly v Lige majstrov, 5 FA Cupov, 4 triumfy v ligovom pohári a nesmie chýbať ani európsky superpohár, interkontinentálny pohár či majstrovca sveta klubov. Na lavičke United odmenežoval 1500 zápasov s bilanciou výťazťov takmer 60%, 338 zápasov remizoval, 267 zápasov prehral. Sir Alex je samozrejme držiteľom neskutočného množstva individuálnych ocenení, ale tie si necháme na inokedy. Bez pochyby najlepší v celej histórii a jeho množstvo trofejí spojené s tým, že to všetko vyhla prakticky na úplnom vrchole a prakticky v jednom klube je niečo, čo sa bude prekonávať len veľmi ťažko. Takže ak si to zrekapitulujeme, najlepšie jedenáctka celej futbolovej histórie vyzerá nasledovne. V bráne Jašin, zprava. Cafu, Moore, Beckenbauer, Maldini, na defenzívnom záložníkovi Rijkaard, na osmičke Mateus, No a najofenzívnejší bude Krajv. Krídelné priestory pre Ronalda s Messim a v útoku Pelé. To všetko manažuje z lavičky Sir Alex Ferguson. A takto vyzerá najlepšia zostáva futbalovej histórie podľa vás. Som veľmi rád, že ste sa do nášho hlasovania zapojili. Ako môžete vidieť, do brány ste zvolili Neuera, na pravo jeho kolegu Lama, stopery Pujol Beckenbauer, na ľavej obranie Roberto Carlos. Stred zálohy v podobe Viejrak, Xavi, Krajv, no a v útoku trojica Messi, Pelé, Ronaldo. Najlepším manažérom sa vo vašom hlasovaní stal Sir Alex Ferguson. Toľko séria najlepších futbalistov všetkých čas. Verím, že sa vám celý koncem videa páčil a po prestupovom období prídem opäť s niečím podobným. Tentokrát sa však pozrieme na najlepšie kluby histórie. Zdraví ťa Vilko. Nazdar.